Dnes si predstavíme RSS čítačku Feedshow, ktorá sa nachádza na www.feedshow.com. Je to veľmi jednoduchá RSS čítačka. Tak poďme na to. Samozrejme sa do nej prihlásime ako do každej služby. Registrácia je úplne jednoduchá, tento krok preto preskočím. Ako vidíte, Feedshow sa skladá z dvoch panelov. Naľavo máme RSS kanály, napravo máme samotné správy z RSS kanálov. Momentálne sa nenachádza nikde žiadne nové správy, lebo som už všetko prečítal. Ale zaujímavé je vyriešené pridávanie správ. Zadáte, kliknite sem, následne zadáte P, napríklad adresu, bohate stačí zadať adresu. Čítačka sa pokúsi automaticky rozpoznať RSS kanál. Len tak pozerám, že pre MB.sk má nejaký záhadný problém. A nie, rozpoznala. A vidíte tu dve možnosti, RSS 2 alebo Atom 03. A my si klikneme RSS 2 a subscribe. No poďme. Ide mi to trošku pomalšie, lebo ešte popri tom stiahujem, tak moment, megabyte má niečo z RSS, tak skúsime Ondra Tohal blogspot.com. Tak istý postup, submit, subscribe a priradíme do adresa My Channels. Ako vidíte, tu mám blog Ondra Tohala RSS. Tak tiež nič nové pod slnkom nenapísal, no ale ako vidíte, čítačka je to maximálne jednoduchá a efektívna. Samozrejme, potom sú tu rôzne nastavenia ako trojpanelové, toto je označenie feedov ako prečítaných. Proste výborná, praktická vec. www.feedshow.com